Zabudnite na to, že ja vás podporujem. Všetko je v poriadku. V poriadku je to vtedy, ak neexistuje nikto, koho by bavilo, aby som mal problémy. Takže v poriadku to nebude nikdy. Ak mám financovať tú vašu stranu, musíte byť úplne bezúhonní. Jasné? A to sa o vás nedá povedať. Informácie, ktoré ku mne prichádzajú, spochybňujú vašu spoľahlivosť. Ocenil som to. Tak zistite, kde je chyba a postarajte sa o to. Môžete mi veriť. Snažte sa nesklamať. Toto miesto už poznáte, tak vitajte ešte raz. Ak si si už našiel príjemnú polohu, môžeme pristúpiť k veci. Ja ty vieme, že si dnešnú noc tvrdo spal, pretože sa ti stala nepríjemná záležitosť. Pozri. Betka, Janka a Anitka. Tuto mám strašne rád. Strašne. No, ak máš pochybnosti, či tie dievčatá sú naozaj neplnoleté, tak áno, sú. A všetky tvrdia, že si ich zbalil na diskotéke, spetoval pikom a celú noc znásilňoval. To je kópia. Ja mám originál. Takže, toľko k téme znásilňovania neplnoletých. A teraz k našej dohode. Pán Richard Antal ma sklamal. Dovolil si so mnou hovoriť tónom, ktorý nemám rád. Takže ti toho pána ponúkam, dám ti všetky dôkazy o neplatení daní, o vyhrážaní sa konkurencii, o likvidácii jedného pána. Ty zariadiš, aby Richarda Antala zavreli na 20 rokov. Ešte malá drobnosť. Viem, kde si schoval dcéru tej drzej novinárky. Ja viem toho oveľa viac, ako si myslíš. Okrem iného aj to, že Žaneta je tvoja dcéra. Ja tak strašne rád prinášam dobré správy.